Guten Abend, guten Tag, zdraví ťa, Black, to je teda draka, teda čože? No dobre. Ich möchte deine kleine, takzvané nemecká loď, Z-52. Čo by som k tomu povedal? Asi toľko. To vám stačí. Gangbang boat, ako povedal jeden nemenovaný Adalbert. Je to zase z renkedov, pretože ako, tu sa zase renkedilo všade možne, naľavo, napravo, hore, dole a ja neviem čo. Setuping je fajný, ja si myslím, že tuto máme Vermont Schlieffe Nevsky s radarom fajn, Montana Gigačko proti radar žiadny, ale Sherman Daring Havant. Takže Gumbo, Gumbo, Gumboat, trikrát Gumbo proti nám. A z týchto by som povedal, že najslabší bude asi ten Havant, lebo ten Sherman fakt naloží tými sapmi, ako si vyňa veľa. No a my síce máme Giringa, čo je v podstate univerzál. Argumo je síce fajn gambot, ale potrebuje neskutočný spot a hlavne niečo vidieť. Tu chytí sa na Hydro, tu sa chytí na Hydro a Prusser. No Z52 je aktuálne hodne na tom dobre. Z hľadiska toho, že samozrejme to Hydro tu má najlepšie. A plus ešte majú v týme radar, takže to by to hodne pomohlo, tento setup oproti jedným makom. No uvidíme, ako to chlap zahrajú Jarino. Možno som sa mohol pozrieť na záverečný screenshot, aby som vedel, ako to zahra. Ale ja si hovorím, že na čo pozerať záverečné screenshoty. To je zbytočnosť. Vy možno aj tak dokážete v tom replay prekvapiť, ne? Ja si k tomu vychutnám, mám dneska už asi tretiu kávu. Ráno som mali s obsom na krv, zaspal som, respektíve takto, mal som budík, ktorý som normálne úspešne odignoroval, ale totálne. Jakože, prvý som vypol, druhý som povedal, že ani na mňa nezvoní, lebo ťa zahodím aj s tým telefónom. Tak rovno prestal, alebo som v mojej hlave to tak prebiehalo, v tom polospánku, že ten budík ma počúval a prestal. A tým pádom som došiel veterinárovi s obsom o 2 hodiny neskôr, ale aspoň som sa vyspal. To je to bola káva číslo 1, potom som došiel domov. To som si musel nasadiť kávu číslo 2, chvala Bohu, pec vyzerá, že okrem anémy je už v poriadku. Takže dostane zvyšené dávky železa, uvidíme, čo je to spraví, inak by to malo byť už OK, tak chvala Bohu, dúfam, lebo akože stačilo tej tortúry, furt z obsom a furt injekcia, furt tabletky a antibiotika, neviem čo. Takže už by to bolo fajn, to je tá staršia, tá mladšia má furt problém. To je len aktualizácia pre tých, čo to na YouTube sem tam sledovali a počúvali, aby ste vedeli, čo sa deje a nedieje. No a teraz som akože doupratoval, dorobil, čakám klasicky na Tesco, však na čo iné môžeme čakať. A tak no. Takže v podstate akože kávička nasadená a k tretej káve, tentokrát netradične, replay väčšinou púšťam od rana. Pri druhej, alebo keď ešte, keď som rozobratý, takže tentokrát až číslo 3 je ten správny moment. Mám pred sebou jedlo, rád by som ho reálne aj dojedol, ako dalo by sa, že popri pozeraní replayu si vychutnať akože aj tie rošteky, ale nebudem vám toto komentovať s plnou tlamou, takže to zatiaľ vynecháme. Tu sa zatiaľ veľmi nič nedieje, my normálne akože svietieme na Hydro toho Daringa, ale náš Gearing nejako nemá záujem, Neapolka dostane aspoň jedno, dobre, s Flooding'om, my sme na diaľku zapalili Montanu. Montana hovorí, konečne teda Daring dostáva za seba si od Giringa. Mám taký dojem. Takže už to tam začína konečne padať. Hurá, hurá. No Neapol je moc blízko, to už ostro neprehodíme. Hydro stále fičí. Daring je od nás tak ďaleko, že nás nevyhydruje samozrejme, lebo Hydro 3 km. Jojojoj, náš Schlieffen sa rozhodol medzi tým zasamovraždiť. No čo ti budem? Das eine Schlieffenschweine, už je po ňom. Títo Nemci, to je proste kategória sama o sebe. Jiržik Destroyer, no tak to áno. Jiržik Destroyer sa rozhodol, že teda ideme týmto spôsobom fajtiť. On teda neviem, teda, či vie, čo tam má pri sebe, alebo nevie, čo tam má pri sebe, ale jako nejak veľmi mu to nevychádza. Nevsky od nás odišiel, my máme hore ešte Halanda. Aj karamba, tak toto je teda zapeklitá situácia, my teda aktuálne máme jedinú výhodu v tom, že teda ten Neapol je natoľko blbý, doslova, že ako sa nechá krajať tými apečkami dobrocajdu,
a považoval za nebezpečnejšie to DDčko akože Giringa na čumák, akože Z52 keď byť otočený broce na APčka. OK. Niekedy tá voľba tých enemákov je dosť zvláštna, že nevedia proste rozdiel zistiť, že keď sa otočím tomuto superový broce a tomuto superový broce, že ktorý mi naloží viacej. A oni si väčšinou vždy vyberú fakt akože zrovna toho nesprávneho. Ale dobre, my sme tým pádom pomohli zošupovať celú nápolku a dokonca nám ostalo skoro full HP DDčko bez tej tisícky, tak to už je v podstate kozmetická úprava. Čo je pre nás absolútne výhodné. Mŕtve majú Neapol, mŕtve majú DDčko v strede mapy, Daring je dead, ostáva nám tam Sherman Haaland. Tu je GKčko fullové, Montana zadu, neviem ako bola na tom, chvíľku nám horla. Nám od spodu ostáva Vermont, Harguma a Nevsky. To znamená, že my by sme v tejto chvíli, síce sme bez bitevky druhej, ale máme DDčka, ktoré teda dokážu torpiť, tento Hargumo zrovna ako Gumball to dokáže fakt ustelať nechutným spôsobom. A hlavne tie torpeda má mocné japonské, takže ako tam by som to videl ako veľmi veľkú výhodu. Plus samozrejme radarový krížnik je nesporná výhoda, ktorá je od začiatku na našej strane. No, tuto svietime na Ujo Haalanda, ale Ujo Haaland má rovnaký spot, takže poď. Výborne. Ujo Haaland. Samozrejme, čo Ujo Haaland spraví, Ujo Haaland si dojde do Hydra, pretože Ujo Haaland je debil. Výborne. Neviem, prečo nenakladáme APčka, prečo dáme hečka, ale však budiš. Torpeda číslo 2 na gigačko, OK. Haaland sa nám veľmi nevenoval správne. Myslím, že Haaland prišiel o viac APček ako my. Gekačko sa snažíme zapaliť. Teraz je veľká otázka. Ide na nás Gekačko s aktívnym hydrom a rozsvietime sa za tých 600 metrov, alebo nie? Ja by som typoval, že áno, ale každopádne veľmi pekne točí do drpe, takže... Bereme to pozitívne. Mohol by detonovať, nechce? Ne, nechce. Ale má flooding, takže... Inak medzi tým, čo sme to teda bojovali, len tak lieda bolo, pohadzovali sa po prostredí morskom, tak v podstate máme už 93 tisíc nabuchaných. Nevsky nám doklepol Haalanda, čo je super. Na GKčko pôjdu torpeda za pár sekúnd. Plus GKčko samozrejme opravené, takže zahorlo. Stačí, aby sme mu aj my pritom preferili nejaký ten ohniček. Bolo by to úplne skvelé a úžasné. GK by hodne potrpelo, si myslím. Ja už bych tam teda akože šupol tý torpeda a osobne mu zapaloval čumák v lode. Aj keď bez damage, ale nech tam automaticky ide ďalší ohník. Dobre. Torpedka on the way. Takže to je fajn. Držíme si odstup, takže zasa. Dobrá vec. Pre každého pripomínam, bacha na tie lode nemecké, pokiaľ máte DDčka, vážne. Utekajte proste od toho Hydra a Sonaru do prdele. Nečakajte, až na vás dojde. Sherman vytorpil medzi tým Vermonta. Nevskomu ostáva 17 tisíc, lol. Tak to tie je ťažká halus, my už máme veľkou ráži. GKčko malo tiež pred nami, hezky. GK má aktuálne flooding s ohňom. Argumo 7 tisíc HPček, Nevsky 17. GKčko netuší, kde sme. Táto bitevka není dobrá na ustreľovanie do brocajdu, pokiaľ sa na otvorenej pozícii, rozhodne nie. Jako fakt na sekundárkové lode sa neotvára pozícia. Takže toto nie je, ale už by som aj tak prepol medzi tým akože APčka a skúsil mu tam niečo ponakladať, torpeda bohužiaľ, pána si zrýchloval. Každopádne naše šťastie flooding číslo 2 na ňom, hneď po oprave, takže páneček si pofladuje chvíľočku. A nám tam stúpajú tie bodíky, stúpa nám ten damage, aká krásne význanie mu napísal do toho chatu, to radšej nebudem prekladať. Napísal mu, mám ťa rád, dúfam, že sa ti darí, gg. Budeme sa tvariť, že to bolo toto, dobre? Že to nebolo to, že to, čo tam napísal, no dobre. GKčko si myslím, že je v takom celkom citovom rozpoložení. Asi to veľmi nezvláda s tým flooningom. A práve dofladoval. Ja osobne by som ho poviem také krásne správe na šupu zapalil. Už len z toho princípu spraviť mu proste nervy, nech tam normálne dokúše klávesnicu, blbec. No, aj toto. Jarino sa rozhodol správne, že to je trošku odneskorením, že kedy po ňom vystrelí, ale ja to beriem. Tentokrát GKčko už nemalo natočené tie predné veže, takže to fajn. Nám ho stačí aktuálne zapáliť, aby sme z ňou vytiahli zase ďalšiu opravu. No, tak už nám horí. Tak... Chala nahoj. Dokonca ešte aj bičnutý ostrov. Pre istotu, blbec. Jojo.
Tak. Ohník na ňom horí. To je správa číslo 1, ktorá je dobrá. Pôjdeme pozerať hore, či ešte stále. Niečo na niečo dopadli šely a granáty. Jop. Je opravený, uhasený, takže trebalo by ho zrovna teraz ešte ísť masírovať trošku. Ajajajajaj, Montana nám zabila nevského, to není úplne to, čo chceš. Gekačka úplne stále, tiež my tu ešte stále máme Shermana. A Sherman teda není úplne, že... najľahší super na planete. RPF-ko ukazuje na Montanu, Gekačko je po oprave ohňa. Máme dva smoky, ešte máme Hydro. Ajajajaj. No. Typek sa rozčuluje, ako mohol byť spotnutý v smouku. Asi pán Nevský nečítal aktualizáciu o niektorú spred hodne dávnej doby, kedy sa zmenili smouky a smouk už nezakrývalo 100%. Ne? A smouk ťa kryje len do veľkosti tvojich diel, tvojho kalibru. To znamená, čím väčšie diela skrieš do smouku, tak na tú vzdialenosť svietiš aj zo smouku. Takže bitevka, keď vlezi do smouku, svieti kľudne na 15 plus kilometrov, 16 a podobne. Takže Nevský svieti, keď bude svietiť na 6, 7, 8, tak samozrejme neviem to číslo teraz presne, na koľko svieti Nevský z toho smouku, ale presne preto zasvietilo, že to DDčko bolo proste pri ňom pod tou hodnotou. My dáme Hydro, DDčko dostane, je tam, DDčko je dead, výborné. Takže dostali sme Harugumo so Z52, ostali na dve bitevčičky. Dokonca máme kepičky, dokonca máme akože... rozbité gekačko, a toto musím povedať Jarino, že to je veľká škoda, že tu z toho gekačko nešiel doklepnúť, keď bol opravený, mal ten oheň. A 8000 HPčiek mal z tej chvíli. Jako? Byť to doklepnuté, tak máme samozrejme akože easy klap, bol by ste dvaja na jedného. Došla Montana. A toto je situation, ktorá není najlepšia popravde, pretože ja síce viem, ako tá hra dopadla, ale ako fakt Montana má dosť dobre diela na TDDčka a to gekačko má Hydro, má sekundárky, není to najlepší spôsob v podstate nechať sa zbytočne vyfajtiť týmito zrovna dvoma. Montana dostala Flooding instantne opravený, Montana není úplne tá loďka, ktorá chceš, samozrejme Montana je blbec. Montana strela naslepo do smoku, takže to je ako zasa jedna vec, ktorú možno to spomínal veľakrát, možno nie. Nestrelajte s bitevkami do smoku, keď vás nemá čo spotovať. Chcete zabiť dedlo, prebite hečka, dojdite mu na proxy. Na 2 km. Nestrelajte medzi tým, pretože obidvaja sú teraz v smoku. Tá Montana by nesvietila tak, ako nesvietí gigačko. A tým pádom by Montana došla priamo, doslova mu do papule. A to, že mu Montana náhodne trafi liter do smoku, pozri sa, jak brutálne tá Montana tečie medzi tým. Harugumo ju podpadlo, Jarinov kraja APčkami, ako Montana zažíva normálne nechutné chvíle aktuálne. A to je len preto, lebo blbec strelal do smoku na slepo, úplne zbytočne. To je proste to, že niekoho náhodne trafíš, OK, ale... fakt sa to neoplatí, fakt sa proste viacej oplatí, keď už teda chceš niečo takto zabiť, tak... čumákom priamo do deadla prebiť hečka a počkať si. No tam máme Gekačko už došlo aj s tým Hydrom, no a je to tu. Takže my musíme utiec z tých 100 metrov do prdela, aby sme tam nesvietili. Gekačka samozrejme nenávidí Z52 za to, čo mu robila, takže... nejako špaténka, pane Geka. Harugumo rozbilo Montanu a Gekačko síce má Hydro, ale tentokrát... ako... tomu asi veľmi neujde. Mám taký dojem, že Harugumo... vidíš to? To je presne to. Harugumo stela z otvorenej pozície. A presteluje sa so sekundárkou bitevkou. Krásne, no. No keby táto hra pokračovala, tak Gekačko zomre na torpéda, ale Harugumo zomre pred ním. Ja musím teda povedať, že ako celkom zvláštnosť sa tu udiala. Je to výhra, nehovorím, že teda Z52 sa nedala zahrať akože s vyšším skorej všetkým, ale vzhľadom na to, čo poslednú dobu uverejním na kanále, tak mi došla Z52 ako celkom svieže, také akože spestrenie a osvieženie toho kontentu YouTube-ackého. A 220 tisíc není úplne špatný výsledok, tabulkovo sme boli takto 2,5 tisíca, takže jednoznačne poťahané. Musím povedať, že Gekačko chudák 106 tisíc, fú, to je hodne nechutné. Pán Manik, že tears, slzy, myslím, že ten hodne plakal. 280 čistého, Jarino dokonca štandardne poslal aj
urobeného kapitána a dokonca toto bola hra, ktorou sme si urobili rank 1 v bronze, takže není o čem. Tak takto sa robí rank 1, že si to poťaháš proste sám. Jelino a jeho setup na Z52, dokonca Gunther Lutens 21 bodový. Tam máš Adrenalin Rush namiesto Torped alebo... No, zaujímavá voľba skillov a aj s tým RPF-kom. No, to je, vždy sa dá to dedlo postaviť kadejako. Jarino má 15 palcový monitor, no bohužiaľ, takže screenshot je v tomto formáte na tom mojom monitore, inak to není vidno. Tak to budem musieť zväčšiť takto asi na veľko, aby to vyzeralo až takto brutálne pekne. No dobrož, Jarinko, díky moc za ďalší replay, dokonca viem, že aj ďalší replay, ktorý mám načasovaný zasa od teba. Videl som ale už o čom je ten replay, takže nebudeme predbiehať diviakom a divákom. Díky moc teda za poslanie, pekná Z52, 220 je fajn, v ranke to je to super skore. A vám díky za také svieže letné pozeranie, vonku je živé peklo, takže my čo máme doma klímu, nám je fajn. Všetci ostatní sa počíte, ja mne dneska úplne stačilo, že som s obsom sa prechádzal po tom slniečku krásnom vypalenom do obeda. Bože, to bolo fajné. A keď nás zavreli do miestnosti s tým sonom, kde zrovna prestala prúdiť klíma, lebo tá je samozrejme v tej prvej ordinácii a v druhej a na chodbe a všade. Len zrovna v tej jednej jedinej, keď ti niekto zavrie tie dvere a prestal tam prúdiť kam vzduch. Bože, to bolo super. Môžem povedať, že som vyzeral, keby som sa práve osprchoval. No dobre. Jo, takže toľko na dnes. Dúfam, že ste prežili pekný letný deň. A pokiaľ ste boli v práci, že vám to rýchlo ubehlo. Pokiaľ ste boli doma, tak fakt dúfam, že toto pozeráte niekedy až na večer a boli ste aspoň fakt niekde pri vode. Ja si počkám na uja kuriéra a keď zájde trošku slnko, tak hadiť sa do ruky a idem polievať všetko, týko zvonku je to vyprahnuté jak na Sahare. Takže tak, taký nejaký plán na dnes mám ešte ja. Tak dúfam, že vy máte niečo podobné spojené s vodou a mimo lodiek, my sa samozrejme počujeme večer na streame, takže majte sa krásne a pa.